OK ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a teraz to bude z hry Dream League Soldier a nezahráme si normálne, že Academy Division alebo Global Challenge Cup, ale zahráme si multiplayerko. Užite si to, jak sa vám bude páčiť, dajte like, odber či koment a užite si videjko. No, no, no. Poďme. Dobehni, dobrý. Nevadí, poďme, ešte máme loptu, Kante, kapitán. Hej, ty koľko čo veľmi inžinom podkynať, že? No jasné, iba podkynáš, debil. No zase. Ešte tu budem dávať góly jak nič. Bude ešte dostávať červené. Vidíš to. Postreliť, lebo áno, ja si nahrám. Nebude taký zlý. Ale Beranino, že sme to bol to bez. A kúpil som si jedného nového hráča, to je Beranino, alebo čo bola. A teraz vám poviem taký jeden trik o mne. Takže keď budete so mnou hrať, ja sa volám, že neviem, ako ja sa budem volať Real Madrid. Ale neviem, potom sa vám ukážem. Možno. Beranino! Mama moja! A proste, ak by ste náhodou so mnou hrali a budem natáčať, tak ja vám povedal takú napovedu, že keby ste s nikým hrali, musíte vy sa snažiť dať ten prvý gól vy, lebo ak dáte ten prvý gól vy, tak už proste budete taký šťastnejší a budete mať viac energie a už to lepšie pôjde. Vidíte, teraz ja som nehral a teraz to musím nejako obratiť a teraz mi to zle pôjde. Tak teraz musíme ísť na to. A proste to je také. No ideme na to, musíme dať ďalší gol, aby sme vyhrali. A čo furt dokopeš, kokos, sporty. No zase. Jeho jubu kokos. Váš ty debil. Kokos už odkop. Má podkyňa ešte v nej. No, Johan, busty. A toto bol gol, jak bol. Idem na to. Takže koho máme na hradke o dvoch útočníkov, jednoho obrancu Bacha. Obrancovia sú už asi mrtví nejako, ne? Potom si musíme vystrieľať tých obrancu. Či stredný, záložníkov. Bo niektorí sú už unavení. A moc. Nope. Jo, ja som mal počuť. Pomáš. Jo, no. Ty, koľko sa to bola, dobre? Ja som ho potkal, ale ešte ho sa dajem mu chlopu. Ja mal čo si drbe. To tak čo bolo. Nope, King. Dobre. Dobre. Skoro hero. A je to tam, už to ide, už to ide, už sme šťastní, už sme tak. Šťastní, 2-1 vyhrávame, už to pôjde dobre, už to pôjde dobre. Dobre. No zase bodky, no. A ich kapitán ešte, to je dobre, čo dal gól. Bez pojme. Ja som sa tam utal, tuto vidíte. Tuto, 18. Beraninu. Ráde dva júli. Lebo kde to dal? Ale Beraninu. Beraninu, Beraninu. Ako Ibrahima. No, poďme. Nelaguj, nelaguj. Ale čo? Poď sa to je. Jo, díky, veľký. Poďme, 3 na 2, 3 na 2. Poď ďalšie červené, ty kako sa mu je dostal červené. Ten počky nejak boss. Poj! On je už uvolený, ne? No, hlasne. Ja by bežal, on je dobrý šprinter.
vidíte, jak tady. A gól, to je to. Je to tam, mistr světa, je to tam. Hetrick. Hetrick. Ja tu mám dve červené. Kokos, tam potkne aj boss. Nie, že či ma potkne aj teraz. Nie, obranca, obranca, poď. Ty mu vôbec nevie hrať futbal, nie? Ako má hrať? Alebo dať centrik. Počkaj, čo robí? Ja to oddal asi. Dozadu? Nie, ja som sa hlavičku dozvedel, že to tam hneď odpadli od hrany. A že som dal taký pekný gól. Mám taký. Je to dnesi. Ja sa vedal. A nemám moc dobrý, že sa tu toto skočí už dve červené. No a ešte lepšie, díky za nahrávku. Oh, oh, to bol pekný. Ne, toto bol. A tu si musím kúknúť videjko, lebo ja som to fakt nevidel. Že kto to zasiahol, akože. Že ja som strelil a niekto tam stál, nejako sa to odrazilo. Ja musím vidieť to videjko, inak to predali, ja to chcem vidieť. Je tam 4-1, kámo, tak toto čo je? To čo je za typka? Z Nemecka ešte. Nemecko je najlepšie, nie? V cyklu, alebo Taliansko, alebo Taliansko, ja neviem, ale neviem. To je Nohera, ne? Však Nohera má. Kto dostal spánu a do čerty. On sa odpojil, to je šulín, hajzlík. Ja sa s vami rozlučím. Videli ste, ako hrám o Fucík 4-1, to skončilo, vyhrali sme a o, jak chcete o, ďalší multiplayerko z tejto hry, tak dajte like, alebo odber, alebo koment. Ja sa s vami rozlučím. Ahojte.